Cvičenie začíname vľahu na chrbte, nohy si dáme na šírku panvy, s výdychom stiahneme sedacie svaly s výdržou 5 sekúnd, s nádychom uvoľníme. Tak ideme. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych uvoľním tiež 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním tiež 5 sekúnd. Dôležitá je rovnako dlhá relaxácia ako kontrakcia. Opäť s výdychom. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. A ideme znova. Výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. A nádych. Uvoľním. To zopakujeme ešte 10 krát a prejdeme na ďalší cvik, pri ktorom budeme posilňovať svaly v oblasti močovej trubice. Tiež budeme vľahu na chrbte. S výdychom tlačím palce na nohách k sebe, stiahnem svaly v oblasti močovej trubice, ako keby chcem zastaviť močenie. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych uvoľním. Tiež 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Toto zopakujeme ešte 15 krát a prejdeme na rýchle kontrakcie, pri ktorých budeme sťahovať svaly v oblasti močovej trubice v 1-sekundových intervaloch, čiže s výdychom stiahnem, nádych uvoľním. Pôjdeme 10 krát, dýchame plynule, opäť palce na nohách tlačíme k sebe, ideme 1, uvoľním, 2, uvoľním, 3, uvoľním, 4, uvoľním, 5, uvoľním, 6, uvoľním, 7, uvoľním, 8, uvoľním, 9, uvoľním a 10, uvoľním. A prejdeme na ďalšie cvičenie, pri ktorom budeme posilovať svaly v oblasti konečníka. Tiež vľahu na chrbte, päty si dáme k sebe. S výdychom budeme tlačiť päty k sebe. Stiahneme svaly v oblasti konečníka s výdržou 5 sekúnd. Nádych uvoľníme. Dávame si pozor, aby sme nezapájali sedacie svaly. Takže výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Pôjdeme 15 opakovaní. Výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. Päť jemne tlačím k sebe. 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Toto cvičenie zopakujeme ešte 5 krát a prejdeme na cvičenie v sede. Ak sme zvládli cvičenie v lahu, tak prejdeme na cvičenie v sede. Pri prvom cvičení si dáme nohy na šírku panvy, chodidlá sú pevne na zemi, s výdychom stiahnem jeden sedací sval, s nádychom uvoľním a výdych stiahnem druhý sedací sval. Pôjdeme 10 opakovaní, tak dáme si pozor, aby nohy boli na podložke.
Tak, a ideme 10 opakovaní. Výdych, stiahnem, podržím. Nádych, uvoľním. A ideme druhú stranu s výdychom. Stiahnem, nádych, uvoľním. Výdych. Druhá strana. Nádych, uvoľním. Opäť ideme na druhú stranu s výdychom. Nádych, uvoľním. Výdych, stiahnem. Nádych, uvoľním. Druhá strana. Dáme si pozor, aby sme nedvíhali aj bok, ideme len sedať si sval. Takže výdych stiahnem. Nádych, uvoľním. Toto cvičenie zopakujeme ešte 4 krát na obe strany. Takže výdych stiahnem. Nádych, uvoľním. Ideme druhú stranu. Výdych stiahnem. Nádych, uvoľním. A ešte 2 krát na obe strany. Uvoľním. A uvoľním s nádychom. Opäť výdych. A nádych uvoľním. A posledný krát s výdychom stiahnem. S nádychom uvoľním. Prejdeme na ďalšie cvičenie, pri ktorom budeme posilovať svaly v oblasti močovej trubice. Tiež bude v sede. Špičky si dáme k sebe. S výdychom stiahneme svaly v oblasti močovej trubice s výdržou 5 sekúnd. S nádychom voľníme. Takže ideme výdych. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Toto cvičenie zopakujeme ešte 12 krát. Teraz prejdeme na rýchle kontrakcie, čiže v 1-sekundových intervaloch budeme stiahovať svaly v oblasti močovej trubice. Takže stiahnem a uvoľním. A opäť stiahnem a uvoľním. Pôjdeme 10 opakovaní. Výdych, nádych. Výdych stiahnem, nádych uvoľním. Ešte 7 krát. Stiahnem, uvoľním. Stiahnem, uvoľním. Posledné 3 opakovania. Stiahnem, uvoľním. Výdych, stiahnem, nádych, uvoľním. A posledné opakovanie. Stiahnem a uvoľním s nádychom. A prejdeme na ďalšie cvičenie, pri ktorom budeme posilovať svaly v oblasti konečníka. Je dôležité, aby sme nezapájali teraz sedacie svaly, päty na nohách. Budeme jemne tlačiť k sebe. S výdychom stiahneme svaly v oblasti konečníka, tiež s výdržou 5 sekúnd. Takže s výdychom stiahnem 1, 2, 3, 4, 5. Nádych, uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych. Stiahnem. 1, 2, 3, 4, 5. Nádych. Uvoľním. 1, 2, 3, 4, 5. Toto cvičenie ešte zopakujeme 12 krát, aby sme mali 15 opakovaní. A teraz podobné cvičenie ako v sede si prejdeme aj v stoji. Takže pri prvom cvičení budeme palce na nohách tlačiť jemne k sebe s výdychom a budeme sťahovať svaly v oblasti močovej trubice. Pôjdeme 15 opakovaní.
vždy s výdychom vykonáme kontrakciu, s výdržou 5 sekúnd, nádych uvoľníme rovnako dlhý čas. Takže ideme. Výdych, stiahnem, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, uvoľním, 1, 2, 3, 4, 5, opäť výdych, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, 1, 2, 3, 4, 5. S výdychom stiahnem, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, uvoľním, 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, uvoľním, 1, 2, 3, 4, 5, výdych, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, 1, 2, 3, 4, 5. Toto cvičenie zopakujeme ešte 10 krát a teraz prejdeme na rýchle kontrakcie. Takže sme v rovnakej polohe. Dáme si 10 rýchlych kontrakcií v 1-sekundových intervaloch. Čiže stiahnem a uvoľním. Dýchame prirodzene. Ideme. 1, uvoľním. 2, uvoľním. 3, uvoľním. 4 a uvoľním. 5, uvoľním. 6, uvoľním. 7, uvoľním. 8, uvoľním. 9, uvoľním a 10 a uvoľním. A prejdeme na ďalšie cvičenie, pri ktorom budeme posilovať svaly v oblasti konečníka, tiež v stoji. Tentokrát si dáme päty k sebe, budeme ich jemne tlačiť. A opäť s výdychom stiahneme svaly, tentokrát v oblasti konečníka, opäť s výdržou 5 sekúnd a s nádychom budeme rovnaký čas uvoľňovať. Takže výdych stiahnem, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, uvoľním, 1, 2, 3, 4, 5. Opäť výdych stiahnem, 1, 2, 3, 4, 5, nádych, uvoľním, 1, 2, 3, 4, 5. Toto cvičenie spravíme ešte 12 krát a tým vlastne ukončíme cvičenie zamerané na posilnenie svalov panvového dna.